Bethesda und altres Gitarre. Ich kann sie besser immer im Modell Beast Rich, Beast V. Vlastne tento model je podpisová gitara od gitaristu zo Slayer, Kerryho Kinga. Vlastne gitarka je celomahagón, ale peným krkom, ako vidno. Ebenový hmatník, výborný káhler, ktorý je oproti Foldu oveľa lepší, aspoň pre mňa. Môžete si ho aj vlastne zamknúť, keď ho nepoužívate. Nerozhľaduje sa takto a nehoňuje sa to len keď zatlačíte ako na Floyde. Potom ďalšou dobrou vecou vlastne tu sú aj tie snímače. Je vlastne sú to EMG, ale sú to aktívne, ktoré majú vlastne 9 V baterku.